stojíme pred tými základnými farbami žltá, čierna, biela, ktoré patria Rapulu. A chceli by sme vám ukázať a predstaviť nosné odrody našej kampane 2013. Máme tu veľmi široké portfólio, ale čo sa týka konkrétnych odrôd, po nosných hybridoch Citro a Rohan toho roku budeme uvádzať novinku na trh Maratón. Ale tak už by som rada odovzdala slovo nášmu produkt manažerovi, ktorý povie detailne viac slov k našej kampani roku 2013. Takže našim nosným hybridom pre túto kampaň je hybrid Maratón, ktorý po úspešných hybridoch, ako je Rohan Citro, ako už bolo spomínané, uvádzame v tomto roku na trh. Je to hybrid 3. generácie, ktorý vyniká hlavne tým, že je nižšieho zrastu, takmer až na úrovni trpaslíkov, aj keď to nie je hybrid trpaslík, ani polotrpaslík. A má veľmi skoré kvitnutie, stredne skoro dozrieva, ale jeho hlavnou prednosťou je tá skoro kvitnutí, plasticita a vynikajúce úrovni vo všetkých výrobných podmienkach. Maratón sa vynikajúco osvedčil už v minulom roku nielen na Slovensku, ale aj v okolitých štátoch, kde takisto aj v Čechách, aj v Poľsku kolegovia uvádzajú na trh ako novinku po vynikajúcich výsledkoch. My sme ho už začali predávať vlani na základe výborných výsledkov, pretože ho trh požadoval a predpokladáme, že svoje vynikajúce úrody potvrdí aj tento rok a ľudia s ním budú spokojní a navýšime predaj, alebo respektíve pokrieme požiadavky našich zákazníkov. Spoločnosť Rapul za posledné 3 roky preniesla ťažisko svojho portfólia na hybridy. Posledné dve líniové odrody máme Aroda Tatra, ktoré sú už ale vytiskané novými hybridami repky olejky ozimnej. Nakoľko hybridy svojou silou a vitalitou a heterózným efektom majú obrovský význam v pestovaní a u našich zákazníkov. Veľmi radi sa tešíme, alebo teda veľmi radi prinášame na trh novinky v sfére hybridov v ozimných pšeniciach a v ozimných ražiach. Ale to už prechádzame zase do fárie bloga Saaten Unionu a bola by som rada, keď sme sa mohli pozrieť bližšie na hybridné raže a hybridné pšenice, ktoré sú na našich. Bolo spomínané, v lani začali predávať aj hybridné pšenice, ktoré z portfólia Saaten Union. Materiálom aj pre tento rok by mal zostať hybrid SU 500. Ďalšie novinky, ktoré by sme chceli v ďalších rokoch uvádzať, na trh sú hybridy SU 400 a SU Performer. Všetky tieto materiály sú turbohybridné raže, to znamená, že sú to hybridy, ktoré majú zvýšenú schopnosť opelenia. Ako vidíte, alebo ako je možno vidieť, to, že sú trošku rozkakané, nie je dané tým, že by bolo nevyrovnané osivo, ale je tam príjme 10% normálnej populačnej raže Ducato. Tým sa zvyšuje vlastne celý heterózny efekt týchto turbohybridov. Naše turbohybridy sú špecifické tým, že vynikajú proti klasickým ražiam nielen úrodami, ale celkovým zrastom už na jeseň, takisto na jar. A celkový habitus tých materiálov spolu s odolnosťou voči abiotickým a biotickým stresom pomáhajú tým odrodám, respektíve hybridom, ako už bolo spomínané, prinášať tie stále vyššie a vyššie úrody. A keďže sa už bavíme o tých hybridoch, tak my sme jediná spoločnosť, ktorá na Slovensku predáva aj hybridné odrody pšeníc. Myslím si, že na Slovensku najznámejší hybrid je Imak. Je to aj náš najpredávanejší hybrid, ale do budúceho roku, respektíve od tejto sezóny, by sme chceli uviesť vlaňajšiu novinku Hyberi, na ktorú by sme sa chceli zamerať. Voči Himaku staršie odrody je to novšia odroda, ktorá je úrodovo výkonnejšia, vynikajúcim zdravotným stavom, veľmi dobrou odolnosťou voči vyzimovaniu na jeseň a samozrejme heterózným efektom v podobe odolnosti voči suchu a iným stresovým faktorom, čo je potom dôvodom alebo čoho následkom sú vyššie úrody vo všetkých výrobných oblastiach. Samozrejme treba podotknúť, že hybridné pšenice nie sú pšenice pre každého a na celú výmeru. Hybridné pšenice majú trošku inú agrotechniku, ktorú je potrebné sa naučiť, je potrebné ju dodržiavať. A ak človek má tú hybridnú pšenicu, respektíve tú odrodu, ako takú čerešničku na torte a venuje sa tomu, vtedy sa tá pšenica vynikajúco odvďačiť aj na menej úrodných pôdach.